Nevšimol som si nikdy v tom zadaní, že by niekto od nás žiadal, že urobte luxus. Skôr fajnové. Skôr niečo perfektné, výborné, kvalitné. Bolo to asi tým, že Erik Lux, alebo teda Lucron, ktorý vstúpil do toho projektu, vlastne priniesol prirodzene, úplne prirodzene tú filozofiu old money a oni vlastne nám nikdy nehovorili samozrejme, že urobte to tak, aby sa tu niekto na svojej terase vedel fotiť a chváliť tým, ale že aby to bolo dobré a to nám veľmi pomohlo, keď sa to tvorilo. Ale čím som starší, tak tým mám viac pocit, že je to ešte hodnota, ktorá pretrvá viac ako jednu generáciu. Lebo je to také miesto, ktoré si to zaslúži a nemá sa stále meniť. Ako to až príliš veľakrát sa to podrade menilo v čase a verím, že teda tu robíme teraz projekt, ktorý tu naozaj urobíme tak, že tých 500 rokov to môže byť. Je to vlastne zvláštne myslenie, ktoré bežne nemáme v hlave a je to asi keď sa povie ten tichý luxus, tak pre mňa to znamená, že je to neokázalosť a zároveň je to, že nie je to luxus len pre jednu generáciu.